absolútne skvelý seminár v tom zmysle, že som si určité veci potvrdila, naučila som sa spustu nových vecí, mám mnoho inšpirácií a strašne veľa nápadov, ktoré by sme chceli zrealizovať a viacej taký, by som povedala, možno takú viacej istotu, hej, vo veciach, kde som si aj potvrdila veci, ktoré sme robili, že sme ich robili dobre. A keď teraz zavedieme to, čo sme sa tu teraz naučili, tak to bude enormne veľa. Takže sa teším na to a ďakujem za dotaz. Super. Rádo sa stalo.